Božia láska v nás nádej prebudza, v srdciach je rozliatá cez Svätého Ducha. A keď Duch Svätý v srdciach pôsobí, minulosť sa hladí, budúcnosť mení, životy mení a dá viacej lásky do našich srdc, do našich srdc. On dá novú nádej a tá nádej nikdy nezahambí. Božia láska v nás nádej prebudza, v srdciach je rozliatá cez Svätého Ducha. A keď Duch Svätý v srdciach pôsobí,